Ahoj, ahoj. Počúvaš Rutinu, beauty podcast magazínu Closer zo skupiny Sme, v ktorom kriticky a otvorene hovoríme o kráse a biznise s krásou. Moje meno je Tímea Krausová a skôr ako sa dostaneme k dnešnej téme, mám pre teba krátky oznam. Rutinu si môžeš vypočuť aj v podcastovej aplikácii Toldo. Uverejňujeme tam predĺžené epizódy s obsahom, ktorý inde nenájdeš. Podpor podcast Rutina na webe sme.sk/extra-rutina. A teraz späť ku kráse. Dnes sa budem rozprávať s nutričnou terapeutkou Monikou Koláš, s ktorou sa pozrieme na prepojenie stravy a výživových doplnkov s krásou. Monika, ďakujem, že ste prišli. Pekný deň. To, že výživa vplýva na naše telo, už asi nikto nespochybňuje. Ale ako to priamo súvisí s tým, ako vyzeráme, s našou pleťou, s našimi nechtami, s našimi vlasmi? Viem sa tak povediac prejesť do krásy? A veľmi záleží, ako definujeme krásu, pretože pokiaľ odborne definujeme krásu vo výskumných podmienkach, tak sú to väčšinou také izolované parametre ako redukcia vrások alebo elasticita, koncentrácia kolagénu v pokožke. A teda, ak sa na to dívame z tejto mikroperspektívy, tak naozaj máme určité záchytné poznatky, ktoré hovoria, že čisto teoreticky máme určité látky, možno aj doplnky stravy, ktoré dokážu pomôcť týmito parametrami, ale či je to naozaj takým atribútom tej celkovej krásy, to zostáva otvorené rovnako tak, ako otázka, či vôbec existuje nejaká jedna jediná potravina, ktorá by nás urobila krásnymi. Jasné, takže žiadna super krásna potravina zatiaľ nebola potvrdená. Žiaľ nie, kiež by. V kontexte jedla sa často spomínajú vitamíny a minerály, ktoré nám vplývajú na krásu, ale ja by som chcela začať od tých väčších stavebných blokov výživy a potom to budeme postupne zmenšovať. Takže sacharidy, bielkoviny, tuky. To sú také veľké stavebné bloky toho, čo jeme. Ako tieto skupiny, ak vôbec, vplývajú na našu krásu? Máme na to nejaké vedecké štúdie, ktoré nám povedia, že čo keď jem z niečoho viac alebo menej, tak ako budem potom vyzerať? Určite áno, ja som veľmi rada, že začíname práve týmito makroživinami, pretože častokrát o tomto nerozmýšľame v kontexte nejakej krásy, ale keď si len vezmeme, že bielkoviny, proteíny, respektíve aminokyseliny sú základnými stavebnými jednotkami jednak pre kolagén alebo keratín, že sú vlastne akoby základné stavebné prvky našich vlasov, nechtov a pokožky, tak je to veľmi dôležité. A častokrát vidíme práve u ľudí, ktorí trpia chronickým nedostatkom bielkovín alebo celkovou podvýživou, že sa táto prejavuje okrem iného veľmi významne aj na tom, že ich stav pokožky alebo vlasov a nechtov nie je uspokojivý. Všeobecne pri podvýžive asi platí, že sa to preukáže aj na tom zovňajšku. Presne tak, pričom keď povieme podvýživa, väčšinou si možno predstavíme nejakých extrémne na kosť a kožu vychudnutých ľudí, ale môže to byť aj taká akoby subtilná chronická podvýživa. Ja sa s tým veľmi často stretávam, že ľudia majú nedostatok bielkovín v jedálničku celkovo. Jasné. Napriek tomu, že navonok nepôsobia, že by boli nejako veľmi chorí, ale môže sa to práve manifestovať aj vypadávaním vlasom alebo takým akoby neuspokojivým stavom pokožky a nechtov. Ja keď som hľadala vedecké štúdie, ktoré presne ako ste povedali v úvode, veľakrát merajú treba z hĺbku tej vrásky alebo elasticitu kože alebo koľko vody a kolagénu a tak ďalej sa drží v tej koži, tak vychádza to tak, že jedálničky, v ktorých je veľa rýb, zeleniny, ovocia, potom obilnín, orieškov, to sú tie jedálničky známe ako stredomorská dieta, naozaj sú asi najlepšie pre tú takú mikrokrásu, viedli presne či už k menšiemu počtu vrázkov, k zmierneniu prejavov psoriázy alebo aj k nižšiemu riziku rakoviny kože. Čo hovoríte na takéto výsledky a možno aj na to, ako ich médiá komunikujú, pretože niektoré tie titulky naozaj zneli bombastickejšie, než keď som už došla k tomu conclusion, kde teda autori a autorky často odporúčajú ďalší výskum a upozorňujú, že ešte nevieme toho dosť a nie je to až také úplne vyhajpované ako v nadpisoch. Presne tak, ono, keď niekde v nejakom bulvárnom plátku čítame nápis typu jedzte nejaký druh paradajky pre nádhernú pleť a bez vrások až do 95 rokov, tak to znie vtipne, ale tieto štúdie, ktoré sa robia v tejto súvislosti, sa väčšinou robia na obrovských kohortách ľudí a tam sa neskúmajú ani tak jednotlivé potraviny, ale potravinové vzorce, teda stravovanie týchto ľudí z dlhodobého meritka. To dlhodobé je vlastne veľmi podstatný faktor a potom sa na základe takých veľmi zložitých štatistických metodík vyhodnocuje, že ktorý ten stravovací vzorec zložený z viacerých druhov potravín má najväčší potenciál
splniť nejaké tie atribúty. Stredomorská strava sa javí ako veľmi sľubná, teda nie len v zdraví pokožky, ale aj kardiovaskulárnom zdraví a vôbec prevencii chronických ochorení. Takže viem si predstaviť, že sú tam poznatky, ktoré sú sľubné, ale znova sú tam dôležité tie dva faktory. Jednak faktor toho, že to nie je o jednej potravine, ale o konkrétnych potravinových vzorcoch a jednak faktor času. To znamená, že títo ľudia sa takto stravujú dlhodobo a nie je to len otázkou nejakej izolovanej diety. My sme v rutine už viackrát hovorili o tom, ako je čas dôležitý, že niekedy skúšame novú kozmetiku alebo nové ošetrenie a čakáme, že na druhý deň už teda sa zobudím v novom tele. A to takto nefunguje pri jedle, to môže byť možno ešte frustrujúcejšie, pretože naozaj musím čakať mesiace, možno až roky, kým sa niečo zmení, ak sa vôbec niečo zmení. Takže bolo by fajn sa možno nepútať na tú jednu zázračnú paradajku, ale papať tak, aby to bolo zdravé a snáď sa to nejako ozrkadli aj na tom výzore. Vy ste spomenuli, že nedostatok bielkovín býva taký silný ukazovateľ, ktorý sa prejaví niekedy vo vlasoch alebo na tvári. Čoho iného by sme ešte mali jesť dostatok? Alebo naopak menej, než konzumujeme, ak chceme byť krásni? Veľmi stereotypická otázka, krásny. Veľmi stereotypná otázka. A veľmi náročná. Tak ja odpoviem stereotypne, ale ono naozaj nemáme nič lepšie podľa súčasného stavu vedeckého poznania. Dostatok ovocia a zeleniny. Úplne klišé, ale ľudia s tým majú naozaj problém toto dodržiavať a zvlášť v súvislosti so zdravím pokožky sa dáva dôraz na pestrofarebné druhy ovocia a zeleniny. Ja hovorím, že to sú ideálne tie, ktoré vám zafarbia jazyk alebo oblečenie, ak vám pristanú niekde, kde nemajú. Okay. Čiže čím farebnejšie, čím viac koncentrované pigmenty v ovoci a zelenine, tým pravdepodobne lepšie aj pre pokožku. Vďaka obsahu špecifických polyfenolov, likopénu, vitamínu C, ktoré sú asociované so zdravím pokožky. Čo sa ďalej zdôrazňuje, bielkoviny, tie sme už spomínali, ale teda také typické zdroje bielkovín v jedálničku ako mäso, strukoviny, mliečne výrobky, vajíčka nie sú len dobrým zdrojom samotných bielkovín, ale aj ďalších minerálnych látok, ako napríklad selenu a zinku, ktoré sú tiež asociované s dobrým zdravím pokožky. Ďalej sa zdôrazňuje príjem vysokokvalitných tukov a teda skôr v tom kontexte, že by bolo fajn v jedálničku obmedziť alebo redukovať také tie vysoko spracované tuky, ktoré sú viazané do nejakých spracovaných produktov, polotovarov, sladkostí. A naopak preferovať tuky v takej tej voľnej forme, čiže oriešky, semiačka, oleje. A teda jesť takisto menej tukov, ktoré sú vystavené vysokým teplotám. Takže menej vyprážať, viac si dávať olivač na chleba. Asi tak, no znova sme pri tej stredomorskej diete. Áno, áno. Znie to presne tak ako moja dovolenka, že teda dávam si olivový olej na všetko a sú tam nejaké oriešky, semiačka, paradajky. Áno, presne. Teraz si možno poslucháči povedia, že no tak toto už sme tisíckrát počuli. Ale zatiaľ ale nič sa nezmenilo. Nič lepšie sa nezmenilo a ja stále hovorím, že ono vôbec nie je také jednoduché dávať si ten oliváč na chlebík a pridať si k tomu paradajky. Niekedy jednoducho v tom shone bežného dňa nemáme kapacitu ani na tieto maličké kroky. Takže o to viac je potom dôležité sústrediť sa na tieto malé kroky a venovať im väčší fokus. Niekedy práve z toho zhonu vyplýva to, že teda to chceme nejakým spôsobom suplementovať a vyhľadávame aj výživové doplnky. Ja by som k ním teda premostila, keď už som to takto načala. Ja som si všimla, že aj mnohé značky, ktoré predávajú kozmetiku a naozaj veľké značky, Neutrogena, RMS Beauty, korejská Laneige, ktorá teda bola virálna u nás pred pár rokmi, majú aj svoje doplnky výživy, ktoré sú zamerané špecificky na krásnu pleť, alebo je to kombo pleť plus vlasy, pleť plus vlasy a nechty. Odporúčili by ste, ak na sebe vnímam, že niečo mi vadí, vlasy mám riedke alebo proste pokožka je mdla, odporúčili by ste naslepo proste siahnuť po takomto produkte, ktorý je mix niečoho, že tam mám napísaný ten účinok, alebo si mám vyberať nejako inak, alebo mám najskôr skúsiť tie paradajky predsa len si nosiť so sebou v kabelke. Toto je strašne akoby náročné, komplexné zodpovedať, že určite by som to neodporúčala paušálne a veľmi záleží aj od konkrétneho charakteru týchto produktov. Okay. Po svojej podstate sú tieto produkty vlastne multivitamíny, možno s nejakým lepším marketingom, nejakým lepším pozlátkom, ale v zásade častokrát sa tieto high-endové značkové produkty pre pleť a pokožku až tak nelíšia od nejakých bežných multivitamínov. Bez toho, že by som to teraz nejako chcela znevažovať, lebo aj tieto látky, pripustíme to, môžu mať nejaký pozitívny účinok
Ale nie som si istá, či je na mieste takéto paušálne odporúčanie. OK, takže skúsme teda dať odporúčanie, čo s tým, ak mi niečo vadí a myslím si, že to súvisí s výživou, ísť ku kožnej lekárke, ísť ku nutričnej terapeutke, ísť na krvný test, čo by mohol byť taký prvý krok. V prvom kroku mám pocit, že je fajn si možno vyhradiť zo pár dní alebo možno aj týždňov na také samopozorovanie, pokiaľ nemáte pocit, že máte nejaký veľmi závažný akutný problém, s ktorým nedokážete existovať. Vtedy by som teda volila túto metódu. Čiže aspoň niekoľko dní až týždňov si zapisovať, čo úplne bežne jete a takisto, čo pri tom prežívate, či možno máte nejaké stresové obdobie, alebo je vo vašom živote skrátka niečo, čo môže mať výrazný vplyv na stravu. A už takýmto jednoduchým zapisovaním je možno častokrát tak nejak vyčítať. Veľa ľudí je dnes napríklad na káve celé do obede, alebo nemajú skrátka čas na úplne bežné jedlo. Aj to môže častokrát pomôcť. Ale rozumiem, že ak je to nejaký závažný chronický problém, tak nie vždy ľahké očítať zo zápisku stravovania, čo sa deje. Vtedy by som určite navštívila lekára, ak máte pocit, že máte naozaj nejaký závažný kožný problém a že možno prišiel náhle, že je to niečo, čo, s čím sa tak nejak nestotožňujete, čo sa u vás nevyskytuje bežne. Tak by som sa určite poradila s lekárom. Až terciárne by potom po stanovení možnej diagnózy bol na mieste možno aj nutričný terapeut. A ak by to dávalo zmysel, ak by ten problém vôbec mal nejakú náväznosť na výživu, pretože to je možno dôležité zdôrazniť, že nie všetko, čo sa deje okolo pokožky vlasov a spol, musí mať nutne kauzálnu náväznosť na výživu. Napriek tomu, čo počujeme na sociálnych sieťach. Napriek tomu, presne. A teraz znovu krásne premostím, pretože ja som roky zápasila s akné a z každej strany som počúvala, ako musím piť viac vody a jesť menej tohto a jesť viac tamtoho a skúsiť tento a tamten výživový doplnok. A krásne sa tam miešal vlastne dobrá rada s nejakým biznisom stále, hej, už zľavové kódy, keby mi ľudia posielali na konci tých správ, tak to by bolo už ideálne. A doviedlo ma to k tomu, že som šla na testy na intoleranciu, kde mi vyšlo asi 12 vecí, mala som pocit, že nemôžem nič jesť. Samozrejme tam nastala tá dieta a potom by som mala ísť na prehodnotenie. Neviem, ako to majú iní ľudia. Ja nie som veľmi dobrý dlhodobý pacient. Ja akože neviem dodržiavať príkazy dlhšie ako pár týždňov. Takže dlho, pár mesiacov som si to držala a už som nemala kontrolný test. Toto ma celkom zaujíma, že intolerancie a alergie na jedlo, či teda naozaj vplývajú na to, že budem mať výražky alebo citlivú pleť alebo niečo s vlastmi s nechtami. A ak áno, tak pomôže tá vyraďovacia dieta, že toto je ten prípad, kedy mám ísť k, možno aj k nutričnej terapeutke si skúsiť ten jedálniček realisticky nastaviť, lebo možno neviem, čo zrazu môžem jesť, keď všetko vylúčim. Pretože toto je podľa mňa to, kam smerujú často tie sociálne siete, že teda máš výražky, lebo toto je, že máš akutný zápal v celom tele a celá som zapálená, chodila asi 12 rokov môjho života teda. A kedy to možno nie je naozaj tá výživa a dáva zmysel ísť možno tradičnou medicínou alebo zistiť niečo iné. Niekedy je to obyčajná psychoterapia, ktorá pomôže a naozaj nemám na to žiaden iný dôvod, než ten, že som vystresovaná. Presne, presne, tak toto je strašne dôležité povedať. Teraz si možno nie tak úplne fandím, ale nebudete mať klientov z tohto. Nie všetko kožné, čo sa prejavuje na koži, je naozaj kauzálne spojené s výživou, to sme si povedali. Ale teda, aby sme sa vrátili k téme akné, alergie a intolerancii, tak je všeobecne známy fakt, že prejavy alergie a intolerancii sa môžu manifestovať na koži, buď akutne, kedy po zjedení nejakého jedla zrazu opuchneme, očervenáme, vyhodí sa nejaká výražka, alebo, čo je veľmi zaujímavé, môžu sa vyskytovať aj tzv. Neskoršie prejavy alebo oneskorené prejavy alergickej reakcie. To znamená, že ste napríklad niečo zjedli v jeden deň na raňajky, ale tá reakcia na koži sa môže prejaviť až o druhý alebo tretí deň, kedy to už absolútne nespájate s tou konkrétnou kritickou potravinou. Áno. Čiže v tomto kontexte môže dávať zmysel, že tie kožné prejavy, hlavne tie oneskorené, môžu súvisieť s jedlom. Aby sme ale premostili k akné, tak veľakrát sa stretávam s tým, že ľudia naozaj znova tak kauzálne spájajú akné s výživou, že teda akné je spôsobené mliekom alebo nejakou inou zložkou výživa a to pritom vieme, že nie je pravda, že akné je naozaj veľmi komplexné, hormonálne podmienené ochorenie, ktoré môže byť ovplyvnené stresom, liečivami, takže nie je to také jednoznačné s výživou, ale pokiaľ ide o akné ako také, ako stav, tak je dokázané, že ľudia s akné
akné, môžu mať čisto teoreticky tzv. Zvýšenú frekvenciu senzibilizácie na určité okay. alergény. Čiže častejšie reagujem ako iný človek na tú, presne na tú potravinu. Presne tak, alebo že ten človek má akoby zvýšenú pravdepodobnosť, že môže sa u neho vyvinúť nejaká alergia, konkrétne napríklad práve na bielkoviny mliečne alebo kravského mlieka, na vajíčka, jačmeň, ovoz alebo dokonca hovädzie mäso. OK, takže je za tým teda aj nejaká vedecká štúdia, sú na to dôvody, že prečo to podozrievame a možno dáva niektorým aknózným pacientom zmysel. Áno, je tam pravdepodobná spojitosť, ale určite to nie je tak, že každý človek s aknem automaticky nejakú alergiu alebo intoleranciu. Spomenuli ste mlieko, myslím, že spolu s lepkom sú teraz posledné možno 10 ročie najčastejšou obeťou všetkých onlineových kauz a vylúčiť lepok je už bežná rada, ktorú si proste kamošky dávajú medzi sebou. Zaujíma ma, čo hovorí súčasná veda o vplyve týchto látok, nielen na akne, ale všeobecne na to, ako vyzeráme, či už sú to opuchy, zápaly, vypadávanie, čokoľvek spojené s krásou. Pokiaľ ide o lepok, tak tam naozaj nemáme dostatok dôkazov, že by akokoľvek negatívne vplýval na zdravie pokožky, či už v súvislosti s akné, alebo v súvislosti s nejakým iným problémom, takže lepok nie, ale dokážem si predstaviť, že ľudia, ktorí paušálne vynechávajú akékoľvek pečivo, a teda pomyslene vyhodili lepok z jedálničku, mohli zaznamenať nejaké zlepšenie, pokiaľ sú čisto teoreticky možno citliví na nejaké iné zložky, ktoré sa nachádzajú v pečive, alebo mnoho ľudí má záľubu v nejakých dopekaných, dosladzovaných pečivách, čiže nie je to len obyčajný chlieb alebo obyčajná žemla. A tam si viem predstaviť, že pokiaľ tieto produkty predtým konzumovali vo vysokých množstvách, že čisto teoreticky im to mohlo nejakým spôsobom pomôcť. Pokiaľ ide o mlieko, tak tam je situácia zaujímavejšia, pretože v nedávnej metaanalýze, to znamená v takej akoby veľkej globálnej prehľadovej štúdii, sa hovorí o tom, že nie všetci ľudia z akné automaticky reagujú na mlieko ako nejaký negatívny faktor. A zdá sa čisto tendenčne, že ľudia, ktorí majú také veľmi závažné manifestované akné, na mlieko reagujú podstatne citlivejšie než ľudia, ktorí majú len takú nejakú miernu formu akné. OK, takže možno pri tom bolestivejšom cystickom akné to je... môže dávať zmysel vyradiť mlieko a mliečne výrobky, ale znova je to vysoko individuálne a v končnom dôsledku aj u mlieka a mliečnych výrobkov je veľmi dôležitá kvalita a frekvencia konzumácie. Znovu teda, aby sme mali praktické kroky, dajme tomu, že mám to akné, práve som počula v rutine, že možno dáva zmysel vyradiť mlieko, vyradím ho hneď alebo idem najskôr na ten test, dám si to potvrdiť, že som intolerantná alebo rovno alergická. Toto je veľmi taká akoby komplexná záležitosť, pretože pokiaľ ide o alergiu a intoleranciu, môže to byť akoby samostatný stav, ktorý môže, ale nemusí zhoršovať príznaky akné. Okay. Ono to môže dávať zmysel, pravda, že? Čo by som možno poradila primárne, asi nespoliehať sa na také tie testy intolerancií, ktoré vám testujú 150 až 200 potravín, pretože potom sa človek môže naozaj skrz neúplne správnu alebo korektnú diagnostiku zamotať v tom, že má pocit, že nemôže jesť nič okrem ľadových kociek. Áno, to bol môj život, presne. A toto je hrozný paradox, lebo tým, že ľudia sa častokrát potom dostanú do takého stavu nielen zúfalstva, ale aj reálnej podvýživy, tak táto podvýživa, tento stav paradoxne potom môže prehlbovať ten stav akné alebo nevyhovujúci stav pokožky. To je vlastne to, čo sme hovorili na začiatku, že podvýživa nedostatok bielkovín je rizikový faktor. Takže dala by som si na to určite pozor. A čo môže pomôcť, je taká ako mierna forma eliminačnej diety. To znamená skúsiť si naozaj zapisovať potraviny a vytestovať, či keď na pár dní vyradím mliečne výrobky, či sa to nejakým spôsobom manifestuje na kvalite mojej pokožky. A tieto informácie potom môžu byť veľmi napomocné aj pri diskusii s lekárom. Keď si človek narýchlo vygoogli, aké jedlá spôsobujú napríklad akné, tak má taký veľmi zaujímavý zážitok. Najskôr vyskočí presne mlieko, srvátkový proteín, spracované mäso fast food, alkohol. A čím hlbšie som googlila, tak už na mňa vyskakovali rôzne druhy ovocia, chlieb, samozrejme kvôli lepku, soja, cestoviny. A postupne, keď to takto začnem vyraďovať, tak mi zostane voda a nejaké zelené listy možno. A to nie všetky, som si istá, že niekde by som našla článok, že špenát alebo niečo iné nie je vhodné. Čo sú látky, pri ktorých to je vedecky podložené, že dáva možno zmysel ich vyradiť počas liečby, okrem tých, ktoré sa možno teda
tým liekom, ktorý dostanem na predpis priamo a nejako vylúčujú. Na to zrejme upozorní lekár alebo lekárka. Ale čo sú popri mlieku ešte veci, pri ktorých to podozrenie je dostatočne silné na to, že dobre, mám teraz polročnú liečbu pred sebou alebo ročnú liečbu podľa toho, ako vychádza tá účinná látka. Podporím ju tým, že si nebudem zhoršovať strávou ten stav. Uh-huh. U každého je to individuálne, to je formulka, ktorú tiež poslucháči asi neradi počujú, ale mám potrebu ju povedať. Okay. Každopádne odhliadnúť od mlieka je teda taký úzus o tom, že veľmi môže pomôcť nejakým spôsobom, ani nie že vyradiť, ale možno s väčšou dávkou pozornosti sledovať potraviny s vysokým glykemickým indexom. Uh-huh. To sú potraviny väčšinou sladké, ktoré nám relatívne rýchlo zvyšujú hladinu cukru v krvi. Viem, že teraz je taký veľký boom okolo toho sledovať si cukor v krvi. Áno, teraz sa predávajú tie malé sledovače všade. Chcela by som len zdôrazniť, že toto pravdepodobne tiež nie je smer, ktorým človek musí ísť. Uh-huh. To je vlastne aj to, čo ste vraveli vy, že aby ste sa tak veľmi nezamotali do tej výživy, až dospiete do bodu, kedy máte pocit, že nemôžete jesť nič. Jasné. Keď sa naozaj ocitnite v tomto bode, je to varovný signál a zdvihnutý prst. Uh-huh. Ale teda späť k tým potravinám, čiže potraviny, ktoré sú presladené, čiže akékoľvek sladkosti, slanosti, snacky, ale aj sladené nápoje, ktoré uh-huh. teoreticky akoby zvyšujú hladinu cukru v krvi. A potom sa ešte diskutujú potraviny s vysokým obsahom tzv. Trans tukov alebo transmastných kyselín, čiže to sú väčšinou rôzne vyprážané potraviny uh-huh. a predovšetkým potraviny s obsahom tukov viazaných do produktov, čiže rôzne znova cukrovinky, uh-huh. trvanlivé potraviny, ktoré sú vo svojej podstate mastné, ale vydržia veľmi dlho na uh-huh. poličkách regáloch potravín. Čiže to sú akoby také tri základné skupiny. Mlieko, mliečne výrobky, ale s veľkou opatrnosťou, presladené a mastné potraviny, potažmo akoby potraviny, ktoré majú vysoký obsah transmastných kyselín. Akokoľvek nutne to znie, ale zhrnúť to teda vieme, ako treba jesť zdravo. Protiotázka, čo znamená jesť zdravo. Áno. Ale ak narážame na to, že je strašne super jesť čo najmenej spracované uh-huh. potraviny, čo najčerstvejšie uh-huh. prvopotraviny, čiže potraviny, ktoré nepotrebujú nejaké siahodlhé zloženie, tak sme pravdepodobne na dobrej ceste. Uh-huh. Uh-huh. Možno aj ten pomer by celkom pomohol, ako sme vraveli, že ľudia žijú na káve, alebo na káve a koláčiku, to si dajú na raňajky a potom niekedy o jednej, o druhej. Pri odchode z meetingu si uvedomia, že bolo by fajn niečo zjesť, už nič, žiadne menučko už nedostanem, tak si kúpim pizzu a potom niekedy večer konečne uvidím aj zeleninu, ovocie, vlákninu, iné výživové skupiny, tak možno aj tu na len ten pomer by stačil. To neznamená, že si nikdy nedám koláč, ale bolo by fajn, keby to nebolo moje hlavné jedlo každý deň počas týždňa. Veľmi pomáha si tak nejak akoby zmapovať svoje pracovné životné prostredie uh-huh. a predvídať, plánovať, že investovať aspoň trocha času do potravinovej logistiky uh-huh. a prípadne si niečo pripraviť, vziať so sebou, poistiť sa, aby človek teda nezostal možno len sám s nejakým automatom alebo ano. Poslednou pizzou v meste. Áno, oplatí sa to. Takže do kabelky nejaké ovsené kaše, oriešky, banán, aby som aspoň niečo mala so sebou. Poďme si povedať na záver, že čo je taká vec, ktorú môžem očakávať, čo sa týka tej zmeny v kráse. Teraz hovoríme presne o tých skôr mikro veciach, nie o štandarde krásy ako takom. Čo si môžem sľubovať, keď zmením stravu, keď zaradím nejaký výživový doplnok, ako rýchlo, ako veľmi skrášnem, aby som teda nemala nerealistické očakávania, o ktorých hovoríme často, keď sa bavíme o kozmetických procedúrach. Pri jedle to je možno tiež v tomto náročné, že tie zmeny dlho trvajú, nie sú až také výrazné, nenarastie mi Rapunzel, len preto, že som začala brať nejaký výživový doplnok a mám menej sladkosti, miesto toho si nosím obedy, čo vy by ste označili ako také realistické očakávanie. Realistické očakávanie. Veľmi záleží, s čím sme tak nejak vstupovali do zmeny životného štýlu, ktorý sme podnikli. Určite by som nemala veľké očakávania na seba, pretože to vytvára dodatočný tlak. Neviem to úplne definovať, ako každý to môže mať zadefinované nejako inak, ako ste spomenuli, že asi nedojde k tomu, že mi teraz zo dňa na deň, tak povediac, narastú neviem aké husté vlasy, keď som ich nikdy predtým také nemala. Ale čo môže byť také dôležité
dôležité možno vnímať to celé snaženie nielen v kontexte tej krásy, ale aj v kontexte toho, čo vlastne pre seba robím, pre celkové zdravie, lebo teda príjmanie nejakých kľúčových látok vo výžive nie je len o tom, že asi chcem dobre vyzerať, ale je to aj o tom, že sa chcem o seba nejakým spôsobom postarať. A to postarať sa o seba častokrát nemusí byť vidno na vonok, nemusia to vidieť ani ľudia v našom okolí, ale už len to, že pre seba niečo robíme, môže byť v určitom kontexte vlastne tiež prínosné pre zdravie, pre ten dobrý pocit, aký zo seba máme. To bola asi veľmi diplomatická odpoveď, ale vzhľadom k tomu, že každý má o kráse asi iné predstavy, mám pocit, že neexistuje niečo konkrétne. Jasné, rozumiem. Bolo to možno diplomatické, ale zase veľmi pekné zhrnutie. Jednoducho treba sa o seba starať. Je fajn si možno chvíľku sledovať, čo naozaj jem, pretože môžem mať dojem, že ja to mám úplne v pohode, ale keď si to tak pozriem spísané, tak zistím, že niečo mi tam chýba, alebo že mám niečoho veľa. A ak stále tá zmena mi nestačí, tak vtedy je čas kontaktovať odborníkov, odborníčky, či už v kožnej ambulancii, alebo možno aj priamo nutričného terapeuta alebo terapeutku. Táto epizóda rutiny ešte pokračuje a budeme sa rozprávať o výživových doplnkoch, o tom, aký je rozdiel medzi tými, ktoré si kúpiš za pár eur v lekárni alebo v potravinách, a drahšími značkami z rôznych e-shopov. Povieme si tiež, aké sú kľúčové zložky a ich odporúčaná dávka, aby sa ti na koži alebo vlasoch možno aj ten efekt prejavil. Tento obsah je len pre našich predplatiteľov v aplikácii Toldo a dostaneš sa k nemu, ak podporíš podcast Rutina na webe sme.sk/extra-rutina. Ak nás počúvaš v inej aplikácii, prišiel čas rozlúčiť sa. Toto bola výživová terapeutka Monika Koláš v podcaste o kráse a starostlivosti o telo Rutina, ktorý pripravuje magazín Closer zo skupiny Sme. Monika, ďakujem krásne, že ste prišli. Ďakujem za pozvanie. Ja som Tímea Krausová a o zvukovú stránku podcastu sa postaral Michal Jurík. Ak sa ti táto epizóda páčila, nezabudni ju ohodnotiť v podcastových aplikáciách, a ak máš beauty otázku, ktorej by sme sa mohli venovať, daj nám vedieť mailom na rutina@closer.sk. Pre viac obsahu o kráse, kozmetike, ale aj iných lifestyleových témach sleduj closer.sme.sk.